opäť vítam. Budem ďalej pokračovať vo vysvetľovaní tohto jednoduchého prítomného času, present simple, ale v spojení už s príslovkami a takzvanými frekvenčnými príslovkami. Hej? Hello everyone again. So it's me, Adele. Takže dobrý deň opäť. Som ja, Adela. Rada by som pokračovala vo vysvetľovaní tohto jednoduchého prítomného času, present simple, ale už tentokrát v spojení s frekvenčnými príslovkami. To znamená, ako často jednotlivé činnosti vykonávame a ako často vlastne mávame nejaké tie hodiny, ako často ráno vstávame. Ešte raz. Hello everyone, my name's Adele. Dobrý deň, moje meno je Adela. Takže idem pokračovať ďalej vo vysvetľovaní jednoduchého prítomného času, present simple, ale už tentokrát v spojení s príslovkami. Sú to tzv. Frekvenčné príslovky, adverbs of frequency, ktoré som vám tu nakreslila na túto os. A sú rozdelené podľa toho, akú vlastne tú frekvenciu vyjadrujú. Či vyjadrujú úplne nulu, že to nikdy nerobíme, to bude tá príslovka never. Potom tu máme dve také podobné významovo, to sú rarely a seldom, ktoré znamenajú, že zriedkavo niečo vykonávame. V strede pri tých 50% bude príslovka sometimes, ako niekedy. A smerom k tým 100% budeme mať za sebou often, často, usually, obyčajne, obvykle a nakoniec always, to bude tých 100%, hej? Že vlastne vždy. K tým frekvenčným príslovkám treba vedieť toľko, že vo vetách budú stáť vlastne vždy pred tým hlavným plnovýznamovým slovesom. To znamená, keď si pozrieme tú prvú vetu, she never eats meat. Ona nikdy nie je mäso. Vieme, že v anglickej vete, už keď použijeme tú príslovku never, nikdy, už je to záporná veta, ale k tomu sa potom môžeme ešte trošku neskôr vrátiť, ale na čo som chcela poukázať je to, že to never nepôjde za to hlavné sloveso, ale bude stať vždy pred tým plnovýznamovým slovesom. Takisto aj v druhej vete. I rarely see pet these days. To znamená, že len zriedkavo vydávam pet, môže byť Patricia, alebo aj Patrick, hej, čiže nevieme, či to je ona, alebo on, hej, po tieto dni. Čiže rarely, zriedkavo, zriedka kedy, zase pôjde pred to hlavné sloveso, hej, tá príslovka, rarely. V ďalšej vete už nemáme plnovýznamové sloveso. V ďalšej vete už nebudeme mať plnovýznamové sloveso, ale na schvál som si dala vetu, kde bude sloveso byť. There, to je vlastne skrátený tvar they are. Čiže they're always in a hurry in the morning. To znamená, oni sa vždy ráno ponáhľajú. Čiže máme tu to sloveso oni sú, čiže sloveso byť. A tu si všimnite jednu veľmi dôležitú vec. Že tu už tá frekvenčná príslovka nebude stáť pred tým slovesom byť, ale tu stojí vlastne za tým slovesom byť. Hej? Čiže na toto si treba dať pozor, keď budeme skladať vlastne tú anglickú vetu. No a nakoniec nám zostávajú dve príslovky, usually a sometimes, ktoré sú v istom slova zmysle výnimočné, lebo môžu stať úplne na začiatku vety. Usually we go abroad in summer. Obvykle v lete chodievame do zahraničia. Alebo we usually go abroad in summer. Hej? Alebo we go abroad in summer usually. Keď to usually nebude pre nás také dôležité, zdôrazniť, že obvykle, obyčajne chodievame do cudziny, do zahraničia v lete, tak môže kľudne to usually ísť aj nakoniec. A vlastne to isté platí aj na sometimes. Sometimes we go abroad in summer. Niekedy chodívame do zahraničia. Keď je to pre nás dôležité,
tak vtedy to sometimes, po prípade usually, použijeme na začiatku vety. Keď to pre nás nie je také dôležité, tak keď si pamätáte to prvé pravidlo, že stoja tieto frekvenčné príslovky pred hlavnými slovesami, tak kľudne môžeme povedať vetu We usually go abroad in summer. We sometimes go abroad in summer. Hej? Čiže budú stať rovnako ako stáli tieto pred tým hlavným slovesom. V tejto vete je to sloveso go. Po prípade, keď je tá príslovka pre nás úplne že nerelevantná, že ju tam až tak nepotrebujeme, ale chceme ju dať do tej vety, a môže byť aj na konci. We go abroad in summer sometimes. Hej? Že chodievame do cudziny v lete, ale len v podstate niekedy. Dobre, takže tieto frekvenčné príslovky je si dobre zapamätať a kto má rád matematiku, tak tomu možno, že tieto percentá trošku aj pomôžu, lebo vlastne si ich vieme zoradiť podľa významu. Že never bude 0% v zmysle, že to nikdy sa to nekoná, nikdy to nerobíme. Sometimes je také 50-50, však 50/50. A nakoniec máme always, keď sa to vždy deje. Always. Ja? We always visit our grandparents at Christmas. Že vždy na Vianoce navštevujeme svojich starých rodičov. Napríklad by bola veta. Alebo we never speak Spanish at home. Doma sa nikdy nerozprávame po španielsky. Áno, čiže vtedy tá veta bude záporná, že to nikdy nerobím. Že už tam nepotrebujem pridať to záporné pomocné sloveso don't. We don't speak Spanish at home, ale stačí nám tá častica never. We never speak Spanish at home. Čiže toľko stručne zatiaľ k týmto frekvenčným príslovkám. A ešte taká poznámočka na záver odo mňa. Ja to veľmi rada robím, že sa snažím vlastne študentom trošku uľahčiť vlastne tú metodiku a ako by sa mali vedieť zorientovať pri jednotlivých tých testoch z anglického jazyka a zvyknem im hovoriť jednu vec, že nech si všímajú vo vetách tieto príslovky. Povedzme, že majú taký testík, že si majú vyberať medzi tými dvoma prítomnými časmi. Hej, present simple a present continuous. A najlepšia pomoc je tá, keď si v tých vetách všímajú tieto príslovky. Čiže keď tam natrafia na often, sometimes, usually, tak tá príslovka im pomôže v tom, že opa, mám tam to sloveso, môže byť nejaké sloveso eat, drink, write, hociaké, či nosné sloveso a už sa vedia rozhodnúť, že hopa, keď tam vidím tú príslovku, tak ju dám určite do jednoduchého prítomného času. Takže toľko taká malá pomoc odo mňa.